dneska som chcela natočiť konečne to Escape Tsunami. A viete, tak som nemal jak natáčať, tak som musel vymazať celú galériu. Ale to nevadí. Tak to máme ďalšie videjko. A vlastne môžeme ísť aj rovno na to. Mimochodom by som mal to povedať. Poradte mi, že akú hru mám natočiť, lebo neviem, akú hru by som mal natočiť, lebo Escape Tsunami je jedna z nich. A zatiaľ, pomoc. Ľudia, máme tu aj hostia sama. Čau. A už som sa ľudí pýtal, že čo by sme mohli natočiť. Nech to napíšu dole do komentárov. A vidím, že si tiež na mytiku. No a čo? Pokračuj. No a už som sa pýtal a keď vidíte toto video, tak prosím napíšte do komentárov, akú hru mám so samom zase natočiť. OK. Môže to byť akákoľvek hra, ak ktorý to komentár bude mať najviac lajkov, tak vyhrá. Áno, jak ste počuli sama, tak to bude asi takto, no. Takže sa tak snažte v tých lajkoch, aby sme natočili vašu obľúbenú hru napríklad. Skúste aj vymyslieť nejakú geniálnu hru, ktorú si myslíte, že sme ešte nehrali. No, tak skúste. A my si ju môžeme zahrať. OK. Ja mám takú hru, ktorá sa volá Farming and Friends. A tam proste robíš. Akože ja som v nej veľmi dobrý. A to by si možno mohol natočiť so mnou. No, ale najprv musia hlasovať ľudia, že čo mám Tam natočiť. že dáme. Počkať. Joj, pozor. No, takže zatiaľ to nevyzerá dobre, to asi neprebehne. Ľudia, už som na Secret Arene. Ja potrebujem nájsť tú Black Hole Machine. Mám ju. Ja do Black Hole Machine nedávam asi nič. Ja tam musím dať 3 secretky, 3 celestiálky. Ježiš, fakt? Joj. Nevieš, kedy sa spawne ďalšia celestiálka? Tamto hore píše. Vieš? No, asi tu budem čakať. Dobre, ľudia, asi som zomrel. Ježiši. No, som zomrel. Ja musím nájsť tú Black Hole Machine. Tu je Black Hole Machine. Na Legendary. Tu je. Ježiši. Nie. Musím ukradnúť také napríklad. Bizonte. Koďo zobrať, je tam celestiál Bizonte. Kde? Na celestiálko? Jak je tá Black Hole Machine. A fakt. A utekaj. Mamo! Dáš mi ho, ja som si ho vykraftil. A nemáš nejakú vec, ktorú by som mal... Lebo ja mám málo veci, chápeš, a ja chcem dať 3 celestiálky do toho. Do tej mašiny. Poradím ti. Tak počkaj, ja ti vylepším toho Bizonteho. Že mám peniaze. Joj. Akože ľudia... Ja by som ti dal tohoto Bizonteho. Dobre, díky. A dáš tam tieto 2 celestiálky. Áno, dám to. Díky, ľudia, sa môj fakt dobrý. Tak moja bežka sú 4 radioaktivity. No asi hej, no. Ježiši, ono ide toto lighting. Ono je to tam viacej, ono je to pri tej Mythical Arene. No, v Legendary Arene je to. Počkaj, som nezobral tohoto Bizonte Jupitera. OK. Počkaj. Jaj. A potom zaplatiť 8 kvintiliónov na upgrade. OK.
Ja už som blízko. Ja tam nezastavím ľudia v živote. Musím dneska... Nie, aj ten slow mod potom to. Alebo tak môžeš teda mne a ja ti to tam dám a ja ti to zaplatím aj. Nemusíš. Ja mám 339 kvadriliónov. Ale to potrebuješ 8 kvintiliónov, tak neviem, jak to zaplatíš. Tak aha, tak to mi zrob. Kde si? Na začiatku. No dobre. Daj mi 1, 2... No zober si. Nedostal. Ja som nedostal. Yes. Haló? Máš to? Tak. Ej. A ešte môžeme dostať ten secret radioactive block. No, dáš mi to. No, už som ti to dal. Ideme. Počkaj. Ale on nejde získať. To je tam zabarikadované, pozeraj. To Fakt, to nejde. môžeme urobiť to radioactive običko. Hej, ale to nejde, to tam je zabarikadované. A kamo mne to tam nejde dať? Haló? Jak ti to tam nejde dať? Vidíte ľudia, toto je zabarikadované, to nejde. Aj ľudia ti to potvrdia, proste to nejde. Je to divné. Ježiši. Tak. OK. Video. Ľudia, no, mali sme tu Sosaku zádol so samom, že fakt to tam je zabarikadované. OK, pozor, radioaktív vlna. Nechceš to ešte skúsiť? To ty tam dať tých 3 brain rotov? Tak, však nemáme toto. Peniaze. Vieš? Možno keby si to nejaké rebirty. Lucky Block, Secret Lucky Block, radioaktív level 10. Berem. A ľudia, na záver videa sa dáme menšiu otváračku tohoto Lucky Blocku. A dúfam, že to padne... Ja by som chcel Matea alebo Black Hole. Napadol mi fakt Mateo. Oho, tak to mám lucky. OK ľudia, pre toto videjko to bolo asi všetko a čau.